Poďme sa venovať tomu, že Andrej dostáva tak, teraz z ľavej aj z pravej strany, koluje Hrušovským, ukáže to ne. No. Ale vieme, že sedmičky setujú dnes. To je pravda, dneska sedmičky idú extrémne. Dneska idú sedmičky extrémne. Noha. No, dneska proste idú sedmičky extrémne. Ešte stále teda nevyhral. Áno, ešte Hrušovský môže. Backdoor kone. Ušmária. A jak sa postavila, už si aj sadá. Sedmička na river. Pozri sa na tú sedmičku na river. Oh my god. Pozri sa na to. No, no. Čuči, mele. Druhý poker inak dneska, čo vidíme, to tiež nie je málo, že? Nie. Ty, keby išla sedmička na river, to by chudák išiel z posedmičke. Sám som staví, sadne, postaví.